Vítam vás pri ďalšom videu z našho pravidelného magazínu a tentokrát sme si pre vás pripravili niečo ohľadom bleskov. Nebude to konkrétne o tom blesku, ale bude to o tom, ako vlastne funguje ten blesk, čo je synchronizačný čas, čo je prvá lamela, čo je druhá lamela, čo je high speed. Aby sme to správne pochopili, musíme v prvom rade pochopiť, ako funguje uzavierka v tele fotoaparátu. Ono totiž funguje to tak, že máte tam zrkadielko, ktoré vám zoberieme ten foťák, ide vám optika, takto vám prechádza, tu je jedno zrkadielko, ktoré vám to odrazí hore do hľadáčiku a odrazí sem. Vy keď stlačíte tú spúšť, to zrkadielko sa predsklopí a potom sú tam lamely uzavierky, ktoré púšťajú ten tok svetla priamo na čip. Aby sme si to ľahšie predstavili, predstavme si, že náš zadný displej je ten snímač. Ja mám tie dve lamely a teraz spustím uzavierku, najprv sa mi otvorí jedna, exponuje a potom sa mi zatvorí pomaly. To máte pri dlhších expozičných časoch. To znamená rádovo, teraz sme to mali na nejakých 5 sekundách. Extrémne si to spomalme a dostaneme sa na ten X-sync, to znamená, to je čas, kedy je ten snímač celý otvorený. To znamená, on sa prvá lamela zíde dole na maličku 1/200 času, to je celé otvorené, vtedy nastane záblesk, osvietí mi celú scénu a potom ide lamela naspäť. Toto je presne preto to je X-Sync. Každý fotoaparát má samostatne, štandardne sa hýbeme plus minus okolo 1/200. Napríklad 1DX má 1/250, 1D Mark IV mala 1/320, 6Dčka má 1/160, ale plus minus sa stále hýbeme okolo tej 1/200. Čo nastane, keď mám rýchlejšiu uzavierku, to znamená, mám tam 1/8000. Ide prvá lamela, začína sa mi otvárať, začína vidieť snímač a už ide druhá lamela. To znamená, on mi to veľmi pomalí, je tam naozaj maličká škrbinka, cez ktorú to vtedy to svetlo prechádza. Vtedy nastáva problém so zábleskom. Ten záblesk je jedno veľmi silné svetlo, ktoré vyflešne rádovo v nejakej 1/60 sekundy. Ono je síce rýchle, ale ja, keď mám kratší čas ako X-Sync, to znamená, nemám tam 1/200, ale nám si tam nejakú 1/800, tak nemám v jeden čas otvorený celú plochu snímača, ale je vždy iba parciálne, on postupne ňou prechádza. Práve preto vznikol teda high speed. High speed je to, že ten blesk, už není to jeden veľmi rýchly záblesk, ale je to séria malých zábleskov, ktoré idú vo veľmi rýchlej frekvencii. To znamená, mne sa na tú dobu expozície z tohto blesku nestane jedný silný záblesk, ale na tú malú sekundičku sa mi z neho stane pulzné svetlo, to znamená trvalé svetlo. To znamená, on dá niekoľko 10 000 extrémne malých, ale rýchlych záblesků za sebou, aby mi postupne doosvecoval jednotlivé časti tej scény podľa toho, kedy je tam tá štrbinka otvorená a kedy to sníma dáta. Toto je veľmi dôležité, aby ste si uvedomili, ako to funguje a tým pádom takto funguje high speed, že z toho záblesku sa mi stane pulzné svetlo, ktoré dáva veľmi rýchlu frekvenciu zábleskov. Čo mi to však umožňuje, ďalšia vec, je používanie tzv. Prvej a druhej lamely. Keď si zapneme blesk, dajme si ho do manuálu, aby sme to mali jednoduchšie. Keď tu nemám žiadne nastavenie, tak mám záblesk na prvej lamele. To znamená, idem, otvorí sa mi prvá lamela, otvorený celý snímač, vtedy flešne a potom sa mi pomaly zavrie druhá lamela. To znamená, osvietená scéna je na začiatku snímania. Keď si dám druhú lamelu, to znamená, tu nakliknem, mám high speed, kliknem zase, mám tu takéto tri šipočky s tým, že posledná je vyplnená. Je to o tom, že on mi vtedy blikne na konci tej expozície, to znamená na poslednom momente, kedy je ešte otvorený celý snímač. Čiže pustí sa prvá lamela, a tesne pred tým, ako začne ísť druhá lamela, vtedy bleskne a potom ide tá druhá lamela dole. Vďaka tomuto dokážem mraziť pohyb, dokážem robiť také tie blúry a podobné zábavky. To znamená, tak funguje systémový blesk. Keď si dáme ten systémak teraz dole, môžete si všimnúť, že tu je tých kontaktov viacej. Nikon ich má trošku ináč rozpoložené, ale princíp záblesku je identický. Trošku ináč sú rozpoložené a to je všetko. Tým pádom, ten fotoaparát vie komunikovať s tým bleskom, ten blesk dokáže pomocou ETTL-ka, to znamená, ETTL znamená Electronic Through the Lens, to znamená, on zoberie informácie spoza, cez objektív, vie, aká je tam nastavená ISO, vie, aká je tam časť, vie, aká je tam clona,
tým, že máme objektív elektronicky, vie, na akú vzdialenosť je to zaostrené, vie, aké mu tam vyšli parametre a do toho dopočíta ten blesk. To je naozaj veľmi pohodlné, výhodné, avšak ďalší problém, ETTL-ko, vypočítava to iba, keď je ten blesk napriamo. Ako náhle ja ten blesk takto pootočím a budem osvetľovať tam niečo v rohu, on nevie, v akej vzdialenosti sa tento blesk nachádza od steny, od ktorej sa má odraziť, akej farby je a nič podobné. Takže sa vám môže stať, že pokiaľ fotíte na ETTL-ku a ten blesk nemáte napriamo, že ho máte vytočený, jednoducho sa vám stane, že to ETTL-ko vám to správne nenapočíta. Preto tu máte tie kompenzácie, to znamená, za nami je šedá stena, to znamená, potrebujem mu povedať, že potrebujem byť výrazne silnejší, prípadne, že by som tam mal bielú stenu a chcem to trošku podexponovať, tak mu cez tú kompenzáciu poviem, že buď slabšie. To je teda ETTL-ko, vypočítava to, ale iba ak máte napriamo, ako náhle odrážate, musíte už troši linku robiť tú kompenzáciu. High speed teda vieme, ako funguje. Vieme, ako funguje ETTL-ko, vieme, ako funguje manuál, vieme, ako funguje prvá lamela, vieme, ako funguje druhá lamela. Celé to iba o tom princípe toho čipu. Ešte existuje posledná vec a volá sa to hypersync. Hypersync je pomerne neznáma, veľmi málo bleskov to podporuje, ešte menej diaľkových vysielačov to podporuje. Pokiaľ si dobre pamätám, tak hypersync podporuje iba Pocket Wizard. Musíte to naprogramovať, je to pomerne pracné, zdlhavé, veľa experimentov. Funguje to o tom, že ten blesk má určitú dobu toho začiatok toho záblesku a potom to pomaličky padá. Keď máte hypersync, tak ten blesk má nábeh aj spád rovnaký. To znamená, tam si dokážete synchronizovať jednotným zábleskom aj na výrazne kratších časoch, ale nedostanete sa už nikdy na tú jednu 8000. Ale mám tu X-Sync na jednej 200. Ale dokážem vďaka tomuto hypersynku synchronizovať na jednej 500, dajme tomu. To znamená, on mi vypočíta, že čo ja viem, hore to bude mať trošku dosvietené, alebo dole to nebude mať trošku dosvietené, ale ten stred obrazu bude pomerne správne nasvietený. A stále používam jednotný záblesk silný a nepoužívam high speed, to znamená pulzné svetlo. Toto naozaj podporuje iba veľmi málo bleskov. Také najšťastnejšie chyby, ešte čo sa týka pri tomto synchronizačnom čase, sú to práve keď používate odpaľovače, ktoré majú iba stredový kolík, to znamená iba ten synchronizačný, čiže keď si dáme dole blesk, tu na tento predný kolík, on je úplne v strede na sánkach fotoaparátu, to je synchronizačný kolík, to znamená, on vtedy nevie, aký máte nastavený čas, ten blesk, a jednoducho on dostane impuls, vtedy blískne. Môže sa vám teda stať, že on vám dovolí nastaviť aj väčší čas, ako je X-Sync. Teda kratší čas, to znamená nie jednu 200, ale dovolí vám tam nastaviť jednu 800. Vtedy sa vám stane, že to, jak idú tie lamely uzavierky, tak jednoducho táto ešte nie je otvorená, on bliskne a táto už je zavretá. To znamená, spodok fotografie budete mať čierny. To nastalo práve preto, že ste prekročili X-Sync a tým pádom to nie je osvetlené celé naraz. Posledná vec, čo sa týka bleskov, máme tu zoom. Môžeme si nechať automatický, môžeme si nechať manuálny. Aby sme si to krajšie predstavili, automaticky on si prečíta objektív, ako má ohniskovú vzdialenosť, podľa toho mi zazumuje ten blesk. Ja si teraz ten blesk otočím smerom k vám, aby ste to lepšie videli. Takže, dáme si zoom a dáme si na 24 mm. To znamená, že on mi pokrýva 24 mm ohnisko, to znamená, ten rozptyl svetla ide takto do stran. Aby pokryl 24 mm ohnisko, keď máte nasadené, od vzdialenosti, to znamená, on je pomerne široký. Postupne, ako si budem ja zvyšovať ten zoom, tak sa mi ten záblesk bude zúžovať. Tým pádom tá výbojka, čo je tu na, cestuje viacej dozadu a jednoducho ten záblesk je viacej smerovaný, viacej koncentrovaný. To znamená, samozrejme, je to presne preto, že keď tam mám čo ja viem 200 mm ohnisko, tak ja nepotrebujem mať takýto záber, keď snímam takýto. Čiže tam si dokážem ten intenzitu toho blesku regulovať zoomom tak, aby som mal čo najmenší rozstrel do stran, aby som samozrejme osvietil to, čo potrebujem. Čo sa týka tohto zoomu, vidíte, že to je aj manuálne, si ho viem nastaviť. To znamená 50, 24 mm. Alebo ho nechám na automatike, to znamená, on si rozpozná, aký objektív tam je a nastaví ten správny. Ďalšia vec, čo sa ešte nachádza na tých bleskoch, je tu na táto rozptýlka. Vtedy si môžete všimnúť, že mi začne blikať blesk. Upozorňujeme na to, že mám vytiahnutú rozptýlku a mám tam nastavený manuál zoom na 14 mm. To znamená, ten rozptýl je extrémne do šírky, ale do diaľky už nemá veľký dosah.
Ďalšia vec, čo tu je teda hore, je ešte táto kartička. To je skôr na odraz toho svetla, ale to už je priamo k tomu danému svieteniu, ako chcete. Čo si teda treba uvedomiť, keď pracujete s bleskom? Ľubovoľným, či už štúdiovým alebo systémovým. Dôležité je, aby ste naozaj si dávali pozor na ten Xing, zistili, koľko je váš Xing, a je to veľmi jednoduché. Pôjdeme do menu fotoaparátu. Keď mám ten blesk zapnutý, tak vidíte, že on mi nedovolí nastaviť viac ako 250. Dole môžem ísť, na ako dlho chcem ísť, ale viac ako 250 mi nedovolí. Ako náhle sa prepnem do high speedu, to je toto taký blesk s háčkom, tak už môžem ísť s tým synchronizačným časom, kam len chcem. Čo si však treba uvedomiť, že pokiaľ pri Xinku, to znamená jednej 125, dajme tomu, čo je najunivárnejší, je to jednotný silný záblesk, stále je tá scéna osvetlená konštantne rovnakou intenzitou, jednotným zábleskom. To znamená, ten explozívny čas tam nemá až taký extrémny vplyv na tú výslednú fotografiu. Najdôležitejšie je vzdialenosť a ISO a clona. Ako náhle sa prepnem do high speedu, tak si predstavte, že tam nám jednoducho takúto baterku a je to ako keby, že tam mám ďalšie trvalé svetlo. To znamená, už má na to extrémny vplyv aj expozičný čas. Toľko teda k tej teórii, ako približne fungujú tie blesky. Samozrejme, každý preferuje niečo iné, niekto preferuje ETTL-ko s tou kompenzáciou, niekto preferuje čistý manuál a niekto preferuje nejaké parciálne. Ja osobne, ako náhle mám blesk mimo tela fotoaparátu alebo ho mám vytočený, používam čistý manuál. Lepšie sa mi to koriguje, viem presne, akú intenzitu toho záblesku dostanem. A posledná vec, čo sa ešte týka toho blesku, keď si ho prepnem, je tu tzv. Multi. To znamená, on mi dá sériu zábleskov za sebou. Toto máme naozaj slabo nastavené, takže teraz si nastavíme počet hercov, to znamená frekvenciu, ako má ísť, a silu toho záblesku. Samozrejme, nedovolí mi to ísť niekoľkokrát za sebou. Ja si blesk dám dopredu, aby ste to videli. Dáme si tam dlhšiu uzavierku a vypneme ostrenie. Teraz vidíte, že on dal 11 hercov, to znamená, za sekundu bolo 11 zábleskov a na výkone 1/16. Čiže môžeme si to zvýšiť, môžeme si tam dať 35 Hz. Vidíte, naozaj pomerne rýchle, prípadne si to môžeme ešte skrátiť. Čiže dám si to na 2 záblesky, 3. On vám dá za tú sekundu počas tej expozície niekoľko takýchto naozaj pomaličkých zábleskov. Toto už je na kreatívne vyžitie, keď máte naozaj čiernu miestnosť, chcete tam na nejaký pohyb. Čiže to naozaj na to vyhratie. Ale na štandardné fotenie ETTL-ko s kompenzáciou alebo čistý manuál. Dúfam, že vám teda toto video pomohlo k tomu, aby ste pochopili, ako systémový blesk funguje, ako komunikuje s tým fotoaparátom. A vidíme sa pri ďalšom videu z našho pravidelného magazínu.